Ak ste už unavení z toho spamu, ktorý dostávate do DM na vašom Instagrame, tak toto nastavenie vám pomôže. Do nastavení scrollujeme nižšie na správy a odpovede príbehy na túto šípku. Teraz prejdeme na nastavenie správ. Aby ste sa vyhli spamu, potrebujete si nastaviť, či vás primárne môžu kontaktovať vaši sledovatelia na Instagrame, to znamená, vám to príde do žiadosti, a hlavne, či môžu ostatní z Instagramu, ak nie sú to vaši známi, vás kontaktovať. Takže ak si kliknete vaši sledovatelia na Instagrame, to znamená, vám príde žiadosť, keď vás chcú kontaktovať, ale ak sa chcete vyhnúť rôznym spamom, aby vás nikto iný nemohol sledovať, tak dáte kvačku sem. Samozrejme, ak váš profil slúži primárne na propagáciu toho, že existujete, tak samozrejme potrebujete príjmať aj tieto žiadosti o kontakt, pretože tam sa môže skrývať otázka od klienta alebo ponuka práce. Ak však fungujete vyslovene so súkromným profilom alebo máte záujem len sledovať a konzumovať obsah, tak si kliknite na žiadosti a tu si dáte nedostávať žiadosti. Rovnako, aby vás proti vašej vôli nedostávali do rôznych skupín, kliknete si a teraz máte tu možnosť, že iba ľudia, ktorých sledujete, môžu vás pridávať do skupín, ostatní nie. Ponechajte prístup k správam tu, pretože možno spravujete vaše správy z Meta Business Suite a vtedy potrebujete, aby ktokoľvek, kto má prístup k Meta Business Suite, spravoval aj vaše správy. Verím, že to bolo pre vás užitočné.